Takže ešte pred chvíľkou po rojovke nebolo ani slýchu. A kým som sa dostal k poslednému včelstvu, tak práve to posledné bolo rojuchtivé. Pozerám, že včielky, položil som tam jeden rámik s odviečkovaným plodom z iného včelstva, aby matka cítila feromón a stiahla sa dolu z kríku. Nejak som to vystríhal odtiaľto. Pozerám, že včielky sa tam nevracajú, takže matka bude tu a pozerám, že tu už dvíhajú zadky a mávajú krídlami, takže zrejme rozširujú feromón a matka bude dnu. Fuj, ale som sa spotil, teraz už je teplo. No a dneska už asi nie. Pondelok, útorok, stredu má byť veterno škaredo, ale v stredu už asi prídem a začnem robiť odložence naplno, lebo evidentne sú včely v rojovke a ani som si to nevšimol. Neviem síce ako, minulý týždeň nemali ani trúdov poriadne naložených, ani... Možno som niekde prehľadol nejakú bunku. Takže takto to končí, keď človek čaká zbytočne až do agátu. Každopádne roj odletel asi 30 metrov za. Včelnica je tu vpredu. Neviem, či tie úle vidieť. Roj odletel asi 30 metrov za včelnicu a ešte chvíľku ich nechám s tým kríkom tu naloženým. Nech sa včelky stiahnu. No a potom ich zavriem a nechám ich tu. Nech sa usadia. Takže prvý roj v roku 2021 je za mnou. A budem sa snažiť, aby sa ďalší už nedial. Aby už ďalší roj nevyšiel, aj keď pri tej sile tých včelstiev a tom počasí. No, takže takto vyzerajú včielky po usadení. Teda roj po usadení. Či sa usadia, to ešte neviem, ale evidentne matka je dnu, lebo včely hučia na rámikoch, dvíhajú zadky, takže matka bude dnu. Letáč som im otvoril, ten majú tu. Pozerám, že aj odtiaľ to už ťahajú feromón von, takže... Super, takže toľko z rojov, no. Takže po rojovke ani stopy, dobre. Tak som sa trošku sklamal dneska. Dobre, tak ahoj. No, tak vás všetkých zdravím. Momentálne od roja, ktorý sme usádzali v sobotu. A to ste mohli vidieť pred chvíľkou. Schválne sa idem pozrieť na to, ako sa tomu roju momentálne darí. No a toto je ešte jeden rámik, ktorý začali stavať hneď vedľa toho plodového. Bola medzistienka. A som zvedavý, či tá matka náhodou neprešla sem. Oni to tu stávajú. Aha, matka je tu. Tak matka je tu. Tak to vám schválne ukážem. A matka je tu. Snáď ju vidieť. Presne v strede telefónu by teraz mala byť. No, a ten sa nechce zaostriť. Tam je. No, tu je. Takže matku majú. A ja sa idem ešte poriadne pozrieť na ten plodový, takže matička je tam. Je troška menšia, ale podľa mňa ešte ona začne klásť. Zásoby im zatiaľ nechám tak. No a ja sa teším znova na sobotu. Keď sa pozriem, či už matka kladie, už by mohla. Alebo neviem. Ak bude klásť, bude, ak nebude, nebude. Každopádne roj usadený približne na 2 rámiky. No, celkom maličký, ale zdravím vás opäť. Tentokrát druhá prehľadka roja. Je to týždeň po vyrojení. Hádam mi to tento chlap s tou kosou prestane na 5 minút. A ideme sa pozrieť na to, ako vyzerá roj. A či už matka kladie, keďže vyrojila sa viac menej, alebo tak povedať neoplodnená matka. A ideme sa pozrieť na to, ako to vyzerá. Keď kladie, tak im zásobný rámik, ktorý som im dal, otvorím, ak si ho už neotvorili samé. No ešte je tu. Dobre, a pozrieme sa teraz na rámiky. Majú 5 rámikov, ale obsadzujú tak 2,5. No, toto je vystavané. Majú tam nejaký nektárik. Evidentne si niečo doniesli, už len z toho dôvodu súdim, že tam nebolo nič a je tam, takže roj pomaličky ožíva. To bola súž. Potom som im dal 3 medzistienky a tie medzistienky vyzerajú asi tak. Toto je prvá. No. Vajíčka zatiaľ nevidím. Môže byť, že matka kladie inde.
Matku sme našli minule, ako ste mohli vidieť. Včielky budú zrejme trošku otravné, lebo všetky sú otravné dneska. No, toto bol rámik s plodom, ktorý som dal, aby sa matka stiahla rýchlejšie z toho kríku. A ho trošku privatili. No, a sme zvedaví teraz. Zaviečkovaný plod, to je jasné, to je ešte z toho predtým, lebo som mi dal otvorený. Barvičky zatiaľ, vajíčka zatiaľ žiadne, nevidím. Je celkom teplo, takže môžem sa tu na ne čumeť teraz. Ne. Bá! Jedno vajíčko vidím. Alebo jedno. Dve. Matka kladie. Asi to nebude vidieť na tom telefóne, ale matka začala klásť. Takto, aby ste to videli na slnku. Tam bol zaviečkovaný plod z jednej strany, z druhej strany otvorený, ten zaviečkovaný mi vybehol von. Matku tu nevidím, ani mi netreba vidieť, stačí keď vidím vajíčka. A evidentne je tu. Bolo by síce škoda nenájsť ju, ale nejdem ho riešiť. OK. Ešte sa pozriem na tú medzistienku, ktorú začali stavať, tú druhú. Tak, z jednej strany nič, ale z druhej strany dobrá. Napol vystavaná. Hore majú nejaký nektár nanosený. Dobre, takže odloženec ožil. Roj ožil. Som rád, že takto funguje. Dobre, ja to dám rýchlo naspäť. Včielky sú celkom kľudné zo začiatku, síce trošku skákali, ale ja už som dneska dostal 4 žihadlá, takže už to neriskujem bez rukavíc. Budem mať ruky zase ako Michelin. Dobre, ešte vás dám trošku do kopy. Súš. A toto im odkryjem. Odkryjem im, troška ju podporím. Toto im odkryjem teraz. A metličku tu nemám. Tak ich teraz trošku stiahnem dolu. Poďte odtiaľ. Troška vys ofúknem. Tuto pozerám, že už to začali otvárať. Ja vám tým trošku pomôžem. Aby ste sa nenudili. Jednu som tu zabil trošku asi. No, ich tu je viac. Veľká lyžička, ale nevadí. Tak. Uvidím, čo si... Ojoj, bral som ich viac tam. Bohužiaľ. Nevadí. Z druhej strany im to nechám zatiaľ tak. A nechám ich na pokoji teraz chvíľku. Troška som ich rozrušil. Ešte vám ukážem plodisko, aby ste videli, ako vyzerá. Takže takto vyzerá plodisko. A mám ho z kraja, aby ste to videli na slnku. Takže ten rámik s tým vencom, to bol ten, ktorý som im dal, ten s plodom. Tam kladie matka. Tu je medzistienka, jedna, druhá, táto prvá nie je vystavaná, táto sa začína stavať, táto ďalšia je vystavaná komplet. No a tam potom je súštok, ktoré začali pomaly nosiť a za prepážkou je ešte jeden zásobný. Tak si myslím, že tomu roju to stačí na najbližšie 2-3 týždne, kým sa matka rozkladie poriadne, kým to vystavajú. Majú pekný domov. Dobre, zakryjeme ho a necháme pracovať. Ináč včielky troška stagnovali so znáškou, tak to vidieť a rojovka začína, takže do agátu zrejme ich neudržím v tom uli, budem musieť odložence narobiť. Ale o tom v inom videu. Tak všetko dobré a ahoj.